Maturitná otázka 20. Finančný trh a cenné papiere ako nástroj finančného trhu. Finančný trh je miesto stretnutia ponuky voľných finančných prostriedkov a dopytu po nich. Výsledkom tohto stretnutia je cena vo forme úroku, kurzu cenných papierov, kurzu zlata, devízového kurzu a poistného. Presúva prostriedky od prebytkového sektora k deficitnému. Univerzálny trh, prostriedky sú využiteľné vo všetkých oblastiach. Odzrkadľuje prosperitu alebo neúspešnosť ekonomiky. Nástroje finančného trhu sú vklady, úvery, devízy, poistná ochrana, cenné papiere a osobitné formy financovania ako leasing a factoring. Subjekty sú bankové inštitúcie, poisťovne, nebankoví finanční sprostredkovatelia ako burzy, správcovské spoločnosti a ostatné ako leasingové spoločnosti. Mechanizmus finančného trhu zahrňuje aj regulatívne prvky štátu, zákony, nariadenia, štátny dozor. Funkcie finančného trhu je základná ekonomická funkcia, akumulačná funkcia, keď som aj zdroje, to je celkom fajn. Alokačná funkcia, vysvetlím, čo sú to. Základná ekonomická funkcia, presun voľných peňažných prostriedkov od veriteľov k dlžníkom. Akumulačná funkcia je zhromažďovanie dočasne voľných zdrojov. Alokačná funkcia je efektívne umiestňovanie zdrojov do investícií. Cenotvorná funkcia je určenie objektívnej ceny finančných nástrojov. Prerozdeľovacia funkcia, sprostredkovanie zmeny vlastníctva finančných nástrojov. Selekčná funkcia podporuje prosperujúcich, eliminuje neefektívnych. Funkcia ochrany investorov prostredníctvom poistenia a terminovaných vkladov ochrane investorov. Platobná funkcia, zabezpečenie platobného styku. Politická, nástroj hospodárnej a menovej politiky štátu. A úverová, poskytovanie úverov na spotrebu a investície. Členenie finančného trhu podľa rôznych hľadísk. Podľa časového hľadiska aj využitie je peňažný trh, nástroj so splatnosťou do 1 roka a kapitálový trh, strednodobé a dlhodobé investície. Ešte do týchto bude viacej. Podľa vecného hľadiska je peňažný trh, kapitálový trh, devízový trh, trh drahých kovov a poistný trh. Počkať. Chcel by som povedať a k tomu sa ešte dostanem, čo už. Podľa teritoriálneho hľadiska je národný trh a medzinárodný trh. Podľa emisného princípu je primárny trh a sekundárny trh. Primárny trh je trh nových cenných papierov a sekundárny trh je existujúcich cenných papierov. Napríklad, keď nová firma vydá nové akcie, to je primárny trh a McDonald's teraz je sekundárny. Podľa organizovanosti je organizovaný ako burzový a mimoburzový, bankový a neorganizovaný ako inzeráty. Peňažný trh. Podstata peňažného trhu obchoduje sa s krátkodobými finančnými nástrojmi so splatnosťou do 1 roka. Slúži na krytie prevádzkových potrieb. Štát tu financuje krátkodobý deficit štátneho rozpočtu. Banky si upravujú likviditu alebo si požičiavajú od centrálnej banky. Obyvateľstvo si tu požičiava na spotrebu. Subjekty sú banky, veľkí investori, podniky, obyvateľstvo. Nástroje krátkodobé úvery ako kontokorektný účet a úver a eskontný úver. Bežné účty, krátkodobé vklady, krátkodobé cenné papiere, pokladničné poukážky, depozitárne zmenky, factoring, operatívny leasing. Cena je úrok. Ďalej, kapitálový trh. Počkať sekundu. Podstata, je to trh strednodobého a dlhodobého kapitálu, slúži na financovanie dlhodobých investícií. Funguje cez cenné papiere, úvery, leasing. Subjekty sú podniky, banky, poisťovne,
penzíne fondy, správcovské spoločnosti, obyvateľstvo, verejný sektor, národné a medzinárodné inštitúcie. Nástroje tohto sú hypotekárne úvery, emisné pôžičky, termínované vklady, cenné papiere ako akcie, obligácie a hypotekárne záložné listy a forfeiting, factoring, factoring je tu, forfeiting a finančný leasing. Operatívny je krátkodobý a factoring je krátkodobý. Kurzy cenných papierov, je to úrok pri úveroch a cena predkupných práv, menovitá hodnota, ďalej dividendy, neviem. Devízový trh, nákup a predaj národných mien za cudzie meny, meny v iných štátoch, slúži na zahraničné obchodovanie, tvorbu devízových rezerv, stabilizáciu meny. Subjekty sú podniky, banky, vlády a obyvateľstvo. Cena je devízový kurz, cena meny jednej krajiny vyjadrená v inej mene. Druhý kurz sú devízový kurz a valutový kurz. Devízy sú tie bezhotovostné na účte a valuty sú tie hotovosti reálne, bankovky, mince. Trh drahých kovov, obchodovanie so zlatom, striebom, platinou, paládiom, slúži na menové rezervy, investície, špierky, priemysel. Menové rezervy akože napríklad meny, čo sú založené na zlate, aby nekolísali. Subjekty sú banky, podniky a obyvateľstvo. Cena udáva sa v trojsektorových unciách, trojských unciách. To je 31,1034 gramov. Kurz zlata je podľa jednej trojskej unce. Poistný trh. Trh s poistnou ochranou zabezpečuje ochranu obyvateľov a firiem pri vzniku poistných udalostí. Špecifikom je podmienená návratnosť a neekvivalentnosť plnení. Subjekty sú poisťovne, banky a obyvateľstvo. Cena je poistné, čiže suma, ktorú poistník platí za poistnú ochranu. Finančné inštitúcie ako burza. Burza je vrcholnou inštitúciou kapitálového trhu. Počkajte, idem radšej na tento dokument. Vrcholná inštitúcia finančného trhu. Na kapitálovom trhu môže obchodovať na burze s cennými papiermi a mimo burzové. Podstata burzy. Burza je organizátor verejného trhu s cennými papiermi, oprávnený organizovať na určenom mieste v určenom čase dopyt a ponuku cenných papierov, terminované obchody s opciami, finančnými nástrojmi a vykonávať s nimi súvisiace činnosti. Ako vysoko organizovaný druh trhu sa vyznačuje týmito črtami. Obchoduje so zastupiteľným tovarom, ktoré sú štandardizované. Stretáva sa tu väčší počet kupujúcich a predávajúcich. Burzové obchody sa konajú pravidelne v určenom čase, stanovených dňoch a hodinách na určenom mieste a na uskutočnenie obchodov je potrebné povolenie. Podmienky obchodovania sú štandardizované a väčšina obchodov sa uskutočňuje elektronicky. Obchodovať na burze môže len presne vymedzený okruh ľudí, ktorí majú povolenie. Ostatní môžu obchodovať len prostredníctvom členov burzy. Činnosť burzy je regulovaná legislatívnymi pravidlami. Burzy podľa predmetu obchodovania sú komoditné peňažné burzy. Káva, ropa, drahé kovy, peňažné burzy s cennými papiermi. Burza s cennými papiermi je vrcholnou inštitúciou kapitálového trhu. Prejdem rovno sem. Podsystém obchodovania. Spôsob, akým sa zabezpečuje obchodovanie s cennými papiermi na burze, ak sa registrujú príkazy zákazníkov a ako sa uskutočňujú obchody. Burzový obchod je kúpa cenných papierov na burze. Systém obchodovania môže byť kontinentálny, čiže príkazy na kúpu a predaj, sústredia sa pri začatí obchodovania. Kurz cenných papierov sa určuje metódou fixingu. Kurz vzniká porovnaním ponuky a dopytu po jednotlivých druhov. Cenný papier v určitom okamihu úradne sa vyhlási a platí dovtedy, kým sa nevyhlási nový kurz. Stanovujú sa na ňom kurzy nekótovaných cenných papierov.
Ďalej, systém obchodovania môže byť anglosaský systém obchodovania. V priebehu burzových hodín sa môže každý z dohodnúť so zákazníkom na cene cenného papieru rovnakého druhu. Majú v ten istý deň rôzne ceny. Ide o priebežný spôsob stanovenia kurzu cenných papierov. Obchod zapísaný do systému bude vybavený podľa pravidel, že najvyššiu prioritu má objednávka s lepšou cenou a ak sú rovnaké ceny, tak tá, ktorá bola zapísaná skôr. Stanovujú sa na ňom kurzy kotovaných cenných papierov, vydaných. Vystupujú tu sprostredkovateľia obchodov ako brokery a dealery. Dealery sú označovaní ako market makers. Povinnosťou sprostredkovateľov obchodujúcich na cudzí účet je zabezpečiť klientovi najlepšiu cenu. Všetky podsystémy, to nemyslím, že je také dôležité. Burza cenných papierov v Bratislave. Počkaj, toto treba povedať ešte. Na burze rozlišujeme 4 skupiny návštevníkov, sprostredkovatelia, makléri, brokery, burzoví obchodníci, díleri uzatvárajú obchodný vlastný účet vo vlastnom mene, úradníci majú povolenie v určitom čase uzatvárať burzové obchody v mene a na účet firmy, v ktorej pracujú, a hostia, osoby, ktoré majú prístup na burzu, ale nemôžu sa zúčastňovať obchodov. Burza je tvorená z parketu, miesto úradnej burzy, kde sa obchoduje, a kulisy, tu sa obchoduje s ostatnými cennými papiermi. Burza cenných papierov v Bratislave vznikla 21.12.1990. Prvý obchodný deň bol 3 roky neskôr, 6.4. Burza cenných papierov v Bratislave je založená na členskom princípe. Obchodovať tu môžu len osoby, ktoré získali licenciu obchodníka s cennými papiery. Ich členstvo schválilo burzová komora, obchodovať na burze môžu len členovia burzy a Národná banka Slovenska. Činnosť BCPB je založená na členskom princípe, pričom členovia sa môže stať iba subjekt, ktorý je obchodníkom s cennými papiermi, správcovskou spoločnosťou alebo zahraničným obchodníkom s cennými papiermi. Znaky tejto burzy: predmetom obchodovania sú akcie, štátne dlhopisy, bankové podielové obligácie, podielové listy, všetky cenné papiere v podstate. Obchodovanie je založené na princípe elektronického burzového obchodného systému, čiže EBOS. Spočívajú v aktívnom zadávaní ponúk, kúpy a predaja do PC každým členom osobitne. Miestom uzatvárania obchodov je sídlo burzy. Miestom zadávania ponúk je sídlo burzy, ale aj miesto, z ktorého zabezpečené online prepojenie člena. Možnosť obchodovania v podsystému je angelskom a kontinentálnom modeli. O tom som hovoril tu. Orgány burzy, valné zhromaždenie, predstavenstvo, dozorná rada, poradné orgány, výbor pre obchodovanie, výbor pre kotované cenné papiere a členstvo. Burza organizuje obchodovanie s cennými papiermi na trhu kotovaných cenných papierov, čiže nových. Cenné papiery, ktoré sa dostávajú na trh, môžu byť hlavný, určené pre veľké spoločnosti, a paralelný, určené pre stredné spoločnosti, ktoré emisie nespĺňajú podmienky hlavného trhu. Na regulovanom trhu kurz cenných papierov nie je určovaný. Obchodovanie upravujú burzové pravidlá. Obchoduje sa tu s cennými papiermi, ktoré nespĺňajú podmienky na prijatie na trh kotovaných cenných papierov. Idem ďalej. To som v podstate všetko, čo som povedal, okrem burzy cenných papierov v Bratislave. Investičné spoločnosti, kolektívne investovanie, správcovské spoločnosti zhromažďujú prostriedky od verejnosti, vytvárajú podielové fondy, do ktorých investujú získaný majetok. Cieľ je rozloženie rizika a zhodnotenie prostriedkov. Typy podielových fondov sú otvorené, možnosť spätného odkúpenia podielových listov uzatvorené, obchoduje sa na sekundárnom trhu, nemožno odkúpiť späť, špeciálne pre veľkých investorov bez verejnej ponuky. Výhody kolektívneho investovania je profesionálne riadenie, rozloženie rizika, prístup malých investorov a jasná investičná stratégia. Toto vôbec nepotrebujem.
Toto, čo som povedal. Netreba moc veľa pridať, ale špeciálne osobný druh otvoreného fondu podielny má právo na vyplatenie hodnoty podielového listu. Jeho podielové fondy nemôžu byť verejne ponúkané. Základné rozhodnutia investora, to nechám skrátenom. Počkaj, to budem mať tu. Dobre. Cenné papiere, finančné nástroje majú formy listinnú a zaknihovanú. Zaknihovaná je elektronická. Druhy cenných papierov sú dlhopisy, ako obligácie a hypotekárne záložné listy, vkladové listy. Hypotekárne záložné listy sú, myslím, že tiež dlhopisy. Druhy cenných papierov sú dlhové, majetkové a podielové listy. Majetkové sú jasné, že akcie, obchody s cennými papiermi, primárny trh, sekundárny trh, o tom som hovoril. Základné zásady, zlaté pravidlo investovania, hľadanie rovnováhy medzi výnosom, rizikom a likviditou. Je to tu? Tak, tu no. Nie, to nie je ono. Nie je to tu, nevadí. Typy investorov, opatrný, či preferuje istotu, počkaj, toto, tu. Typy fondov to neskôr poviem, ale kde to máme? No. Je toto vlastne, toto poviem hneď po tomto. Opatrný, preferuje istotu, vklady v banke, termínované vklady, konzervatívny, krátkodobé cenné papiere, dlhopisy, skúsený, akcie, vyšší výnos a vyššie riziko, dynamický, dlhodobé investície do akcií, rast kapitálu, dynamicky vlastne rozloží do viacerých investícií a špekulatívny berie vysoké riziko, chce rýchly zisk, ten je najhorší. Podľa toho týchto sú rôzne fondy, ktoré ponúka banka, do ktorých môžu investovať. Fondy peňažnom trhu, najbezpečnejšie krátkodobé cenné papiere a iných nástrojov peňažného trhu. Fondy dlhopisové, určené na investorom, ktorí majú záujem peniaze na obdobie viac ako rok. Peniaze investujú do dlhopisov, sú rizikovejšie ako peňažné fondy, ale dosahujú vyššie zhodnotenie. Zaistené, sú vhodné pre opatrných investorov a ručia za vyplatenie investovanej sumy. Akciové, najrizikovejšie, investujú do akcií, dosahujú najvyššie výnosy, ale oplatí sa investovať najmenej 5 rokov. Zmiešané fondy, to je tá zlatá stredná cesta medzi akciovými a dlhopisovými fondami. Investujú do rozličných cenných papierov, dosahujú stredné aj vysoké výnosy pri strednom riziku a ak je podiel akcií vyšší, riziko je vyššie. A fondy fondov investujú do rôznych podielových fondov, maximalizujú výnos pri nízkom riziku. Kolektívne investovanie. O tom som hovoril, ale dobre. Výhody, profesionálna správa, robia to ľudia, ktorí sú schopní vyhľadať najvýhodnejšie investície, rozloženie rizika. Finančné prostriedky sú vložené do rôznych investícií, vyšší výnos, investovaním do fondov sa vytvára veľký kapitál a fond sa stáva veľkým investorom, zúčastňujúci sa na výnosových kapitáloch. Malí investori môžu investovať na veci, ktoré by nemali peniaze investovať. Vysoká likvidita, investor môže rýchlo zmeniť podielový list na hotové peniaze v otvorenom fonde iba, to je toto. Jasná investičná stratégia, musí mať každý podielový fond, aby sa mohol investor rozhodnúť, či do neho investuje. Nevýhody, investor sa podieľa na nákladoch súvisiace s kolektívnym investovaním, platí rôzne poplatky tej banke alebo tým sprostredkovateľovi tých
toho kolektívneho investovania. Investor stráca určitú možnosť ovplyvňovať zloženie portfólia a rozhodovať. Existuje riziko nečestného konania správcovskej spoločnosti. Poisťovanie spoločnosti, penzíne dôchodkové fondy, sporiteľne. Firmy cenných papierov sú obchodníci s cennými papiermi. Vystupujú ako akciové spoločnosti, ktoré majú povolenie od úradu pre finančné trhy. Svoju činnosť uskutočňujú prostredníctvom fyzickej osoby maklerov, ktorí majú povolenie a podľa pokynov maklerov robia agenti. Poisťovne, ďalší celok, banky, ďalší celok. Jo, ďalšia téma, to mám ďalej. Vrátim sa sem. Charakteristika finančného trhu, nástroje, subjekty, mechanizmus. Povedzme, že už som to povedal. Počkať sekundu. Vrátim sa sem. Mechanizmus finančného trhu. Jeho súčasťou sú aj regulatívne prvky štátu, ktorých úlohou je prostredníctvom zákonov a nariadení určiť práva fungovania finančného trhu. Funkcia finančného trhu je základná ekonomická funkcia, presun voľných peňažných prostriedkov do prebytkového dobre, toto som povedal, ale dopoviem. Ekonomiky k deficitnému sektoru, financovanie, získavanie finančných prostriedkov, pohyb prostriedkov od veriteľov, dlžníkov, teda spôsob financovania môže byť priame financovanie, ak dlžníci priamo od veriteľov, nepriame, ak to je cez prostredkovateľov. Funkcie, povedal som, počkať späť sem, členenie rôznych hľadisk, povedal, tak pozrieme sa ešte na to. Členenie peňažný kapitálový, to som povedal všetko. Primárny, sekundárny, OK, to sme prebrali. Charakteristika jednotlivých segmentov, áno, podľa vecného hľadiska, finančné inštitúcie, burza, ešte ďalšia finančná inštitúcia, poisťovňa, asi by som povedal, že je v inej téme, ako sa tu hovorí. Nie, toto sa nehovorí na tomto dokumente, nevadí. Investičné spoločnosti, kolektívne investovanie, cenné papiere, jo. Toto nepreberiem, lebo počkať, výpočet dividendy, kurz akcie a vývoj kurzu. To nejdem robiť, spravil som všetko, ďakujem.